Arta, kedysi tradičná súčasť ľudového odevu mladých dievčat, sa stala ústredným motivom výstavy, ktorá sebe spája minulosť s prítomnosťou. Party v 21. storočí aktuálne dorazili aj na Zemplín. A k nám do štúdia televízie Zemplín dorazili jej autori, ktorí nám prišli túto výstavu predstaviť. Medzi nami v štúdiu vítam etnologičku Katarínu Chabrečekovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Sú medzi nami aj fotografi tejto výstavy Zuzana Senašijová a Ľubomír Sabo. Dobrý deň. Dobrý deň. Nuž a za mesto Sobrance, kde aktuálne prebieha táto výstava, je medzi nami Marinka Kasičová. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak dámy a pán, vítajte u nás v štúdiu televízie Zemplín. Verím, že sa u nás budete cítiť dobre. Vy ste prišli predstaviť výstavu, ktorá teda aktuálne prebieha na Zemplíne a v Sobranciach. Sú to party v 21. storočí. Takže na úvod by sme, hádam, začali tým, a to sa obraciam na etnologičku Katku, asi najpovolanejšiu v tomto smere, aby nám vysvetlila a objasnila, čo to tá parta je, ako vyzerala, kedy a na čo sa používala. Takže parta je ozdobná čelenka, symbol slobodného bezdetného dievčaťa. Najčastejšie bola používaná počas svadieb, kedy si ju tie dievčatá vlastne ráno dávali na tú hlavu, respektívne im s tým pomáhali krstné mami alebo bimovné. Party na Slovensku máme rôzne typy, sú rôzne vlastne farebnou, sú rozlišné farebnosťou, potom veľkosťou, typom stúžiek. Všade, kde sa môžeme vlastne pozrieť na tom Slovensku, je tá rozmanitosť veľká. My sme to aj v tomto projekte chceli ukázať. Čiže nemáme len jeden región zameraný, ale sme zmapovali skoro celé Slovensko. Ak by sme to otočili na súčasnosť, tak používajú sa tie party ešte aj v súčasnosti? V súčasnosti môžeme party vidieť na scenickom folklore, ale teraz je taký trend, je to tak in, že nevesty počas svadby si ju používajú vlastne pri začepčení. Že majú zobratý folklórny súbor, ktorý ich príde vlastne takto pekne nachystať. Predvedie sa to vlastne pomocou scenického folklóru, že je to aj zábava pre tých hostí na tej svadbe, a potom sa aj dá tá parta dole s ním mesa a nasadí sa zase čepiec. Čiže sú vlastne súčasťou ešte aj dodnes. A niekde sú aj obce na Slovensku, kde ešte aj teraz v súčasnosti ich nosia na nejaké cirkevné sviatky, napríklad Veľká noc, alebo potom na púte, čiže aj tam chodia dievčatá aj vo Vence alebo v parte. Že sú ešte také dediny. Mm-hmm. Výstava, ktorú ste teda aktuálne prišli predstaviť do Sobraniec, ukazuje party v takomto modernom prevedení, teda to je tradičné, ten nejaký tradičný ľudový prvok v takomto modernom stvárnení. Tak ako vznikla tá prvotná myšlienka vytvoriť túto výstavu a tá vzájomná spolupráca okruh ľudí, ktorí sa na tom podieľali? Kto oslovil koho? No, Ľubo, choď. Tak Katka je moja priateľka a tým, že je etnologička, tak sa stále sa nás snažila nejako vtiahnuť do toho folkloru. Mm-hmm. Začalo to možno tým, že nás začala vodiť na hodianskú parádu, že najprv na folklórny festival, kde sme sa tak postupne nejako tak sme si na to privykli. Mm-hmm. Sa nám to veľmi páčilo hneď od začiatku. A potom postupne nám tak dávkovala, že aké sú tam špecifika. Na jednom takomto festivale nám začala rozprávať o partách. My sme absolútne netušili, že čo sú to party. My sme si mysleli, my sme hovorili, že však sme na jednej party. Party to nie. Hej. Takže že o čom to hovorí. A že ja vám zajtra donesiem jednu ukázať. Ja nám priniesla ukázať hrušovskú partu, ktorá vlastne v tom období bola jediná známa. Mm-hmm. Hej, medzi tým sa už urobili nejaké repliky a je ich tam viac aktuálne na Hrušove. Ale vtedy bola naozaj jediná. Keď on v podstate je to táto parta, ktorú máme aj na hlavnom vizuále všade. Mm-hmm. Ona je veľmi taká bohatá, zdobená, vyzerá ako kráľovská koruna alebo koruna kráľovnej. Nám sa to veľmi páčilo a tým, že sme o tom nevedeli, my sme boli až úplne šokovaní, že wow, že to, čo to je, že prečo o tom nikto nevie, poďme s tým niečo spraviť. Takže to bolo vlastne, to bol taký prvý impuls, že vlastne my so Zuzkou sme začali, s Katkou sme dali hlavy dokopy a začali sme rozmýšľať, že akým spôsobom tieto party dostať medzi ľudí, akým spôsobom ich spopularizovať. No, a cez aké prostriedky, hej, to dostať aj k mladým ľuďom, uh-huh, alebo k ľuďom, ktorí nevedia, alebo ktorí nie sú zbehli vo folklore ako my predtým. Uh-huh. Takže sme si vymysleli takéto spojenie práve folkloru s moderným umením, a to práve cez malby a fotografiu, malbu na tvár, vlastne také moderné komunikačné prostriedky. Musel sa dať nielen hlavy dokopy, ale aj party dokopy. Tak ako sa dávali tie party dokopy?
To bola trošičku zložitejšia úloha, pretože na začiatku sme si mysleli, že oslovíme múzea a do 2 mesiacov máme všetko nafotené. Mm-hmm. Samozrejme, je to trochu viac komplikovanejšie, lebo sú tam určité veci, ktoré nepustia. Čiže preto sme sa rozhodli oslovať jednotlivcov. Ja už som mala niečo vytipované, že ktoré party tam určite chcem v tom projekte, lebo videla som ich predtým v publikáciách. Samozrejme, nie vždycky to išlo tak, ako som si predstavovala. Čiže keď sme volali, tak niekedy sa musela aj mesiac presviečať, že poďte, nebojte sa, nič sa s tým nestane, prídite. Takže väčšinou sme šli po jednotlivcoch. Spolupracujeme aj s požičovňou krvou a kostýmov vlastne v Martine. Oni nám dosť pomohli, čiže od nich máme už v súčasnosti 3 party požičané, ktoré nám zapožičali vlastne na toto fotenie. Väčšinou si ľudia myslia, že tie party vlastníme, ale to nie sme takí bohatí, aby sme to mohli vlastniť, lebo to je veľmi hodnotná vec. A častokrát si to málo ľudí uvedomujú, že čo vlastne doma vlastne, čo majú. A niekedy aj tak na škodu, keď to proste zakape, a preto sme sa rozhodli to takto dať do popredia. Takže tie party sa vlastne zapožičiavali na to fotenie, ale oni sú ďalej vo vlastne... Tých majiteľov, čo nám ich doniesli na fotenie. Áno. Čo je tým takým zámerom výstavy? Každý za seba možno môže povedať, teda prepojiť tú tradíciu, keďže Katka sa venuje etnológii, vy zase fotografii ako tomu modernému spôsobu umenia. Čiže čo má byť tou takou myšlienkou pre toho diváka a návštevníka výstavy, ktorý sa na to príde pozrieť? Tak ja si myslím, že každý si v tom nájde to svoje, ale v podstate sú tu asi také 2 hlavné myšlienky, čo sme chceli dať von. Samozrejme upovedomiť ľudí o týchto partách, že aké máme na Slovensku naše fakt kultúrne dedičstvo, to je ad jedna, to je myslím si, že taký dosť podstatný bod toho celého projektu. A taký ten ďalší dosť veľký je práve prilákať tých mladých, možno, že aj tú mladšiu generáciu naspäť do tých galérií. Pretože môžeme si všimnúť, že v dnešnej dobe naozaj tie galérie možno nie sú až tak strašne navštevované, možno tam tie ľudia až tak neťahá. A toto sme my práve chceli možno zmeniť, že naozaj ukázať tým ľuďom práve cez toto moderné umenie, aby sa nebali chodiť práve do tých galérií a aby sme ich tam naspäť pritiahli. Čo sa nám, myslím si, že aj celkom značnou mierou podarilo, pretože každá jedna výstava je celkom dosť navštevovaná, čo sme naozaj veľmi šťastní a naozaj sa z toho tešíme, pretože keď vidíme, aké húfy ľudí nám chodia na tieto výstavy a ako ich to zaujíma, a to neprídu tak, že na 10 minút. Tí ľudia naozaj tam chodia, strávia tam kľudne aj hodinku, hodinku a pol. Pýtajú sa nás veľmi veľa. Vždy, keď máme autorské dni, tak veľmi veľa sa o to zaujímajú. Už len o tú techniku, ako sme to urobili, ako vznikol projekt. Všetky tieto veci, čo aj vy sa nás tu dneska pýtate, tak toto isté zaujíma práve každého jedného a to je super. A samozrejme, máme tam vždycky etnologov na výstave, ktorí im veľmi radi aj potom porozprávajú práve o týchto partách, o krojoch a my sme tam potom zase za tú umeleckú stránku. By som možno ešte doplnil, že výstava je aj koncipovaná tak, že jednak okrem teda umeleckých diel sú tam aj nejaké edukačné popisky, infotabule, ľudia si tam nájdu aj zo pár vždy historických artefaktov, to znamená zo pár tých historických part. Takže vlastne každý si tam naozaj nájde to svoje. Tá výstava aktuálne prebieha v Sobranciach. Najpovolanejšia osoba za kultúru sedia aj medzi nami v štúdiu. Tak ako sa tá výstava a tá myšlienka celá dostala do Sobraníc? Bolo to ťažké? Aká tá bola tá celá cesta, odkedy ste sa možno dozvedeli o tej výstave, až kým teda naozaj neprišla, nezakotvila v Rušajovej vile? Viete čo, ja som si najprv myslela, že je to beznádejné, pretože táto výstava Party v 21. storočí bola vlastne obdivovaná v metropolách celého sveta. A tak som si myslela, že tak Sobrance, tak neverím, že by to bolo možné, že sú určite ako tak zanepráznení a predsa len také malé mesta, že ich to viac menej ani nezaujíma. A bola som nesmierne prekvapená. Najprv som bola prekvapená tým, že každoročne, keď pripravujeme akcie na ďalší rok, tak vždy si zvolíme vlastne také tie nosné. V tomto roku sú to Sobranské dobroty, furmanské preteky a Sobranský jarmok, tak ako to býva dobrým zvykom. No a počas tých Sobranských dobrot vlastne chceme ponúknuť ľuďom, vždy keď sa povie dobrota, tak ľudia si myslia, dobre sa najem. No a my sme to vlastne v Sobranciach chceli tak trošku postaviť naopak. Chceli sme tú dobrotu dať takú duševnú dobrotu, aby vlastne ľudia pocítili, tak ako ste to napísali vy vo svojej publikácii, že sú to klenoty Slovenska. Aby sme vlastne ponúkli a otvorili ľuďom oči, že máme naozaj národné bohatstvo, máme naozaj prekrásne klenoty, na ktoré by sme mali byť hrdí. A tak sme vlastne naplánovali
a našla som si telefónne číslo a inak skôr ako to bolo, tak som to sledovala som ich výstavu v Číne. Fascinovalo ma to, že vlastne čínsky národ, ktorý nemá so Slovenskom nič spoločné, tak boli celé oldy na to, aké sú tie práce nádherné, aký je ten slovenský folklór prekrásny. Možno aj to vzbudilo u niektorých záujem a prišli na Slovensko. A tak som si našla telefónne číslo a zdvihla mi Zuzanka. A hneď vlastne, tak ako sa hovorí, preskočila iskra. A že samozrejme máme záujem. A tam sa to vlastne začalo, tak sme si vlastne vymenili prvé tie kontaktné veci, o čom je tá výstava, aká je tá výstava, čo ponúkne vlastne tomu konečnému účastníkovi, tomu divákovi. A tak sme vlastne prišli na to, že urobiť túto výstavu v Sobranciach je nádherná vec, pretože aj tu žije kopec ľudí, ktorí žijú folklórom a žije tu kopec mladých ľudí, ktorých práve táto myšlienka, o ktorej hovoria títo traja ľudia, že prepojiť tú staršiu generáciu s tou mladšou. To znamená, že aj z toho odkazu tých predkov osloviť mladú generáciu a ukázať im, že stojí to za to. Máme pri sebe aj mapu pokrytia, PARD na Slovensku, ak to tak môžeme nazvať. Tu by mali byť teda zmapované tie všetky party, ktoré sa vám doteraz podarilo získať. Vieme povedať, že či je niektorý región, pre ktorý sú tie party špecifické, tradičnejšie a pre niektorý menej, alebo ako je to s rozdelením tých PARD v rámci Slovenska? Takže ako môžeme na mape vidieť, si všimnite, že vlastne tá južná časť Slovenska je bohatšia, napríklad ten hon, že tie party sú tam honosnejšie, sú viac zdobenejšie, lebo predsa závislo to aj od poľnohospodárstva, od priemyselnej oblasti, od všetkých týchto možných atribútov. A zase tá Orava, Kysuce, ako vidíte, to sú jednoduchšie vlastne venčeky, väčšinou zo zelených rastlín, ako bola rozmarín, myrta, krušpán, doplnené buď jemnými, bielými, voskovými, platenými kvietočkami, perličkami. Čiže tá oblasť bola chudobnejšia, hej, tí ľudia museli odchádzať za prácou, čiže aj nemali toľko času ani peňazí si to tak nazdobiť, ale o to je to možno aj krajšie, že vidíte tu rozmanitosť, niekde sú doplnené tie party ešte storočnými vlasmi, ktoré napríklad nosila mama nevesty, hej, ako je to napríklad v Rejdovej, a tie vlasy sa volajú pletky. Oni bývajú vlastne po bokoch tváre a sú vedené od začiatku party až po koniec. Napríklad tu v Abore alebo na Zemplíne vidíme ten mestský vplyv, že tie party sú väčšinou do biela ladené. Aj ten odev už není taký klasický, že ľudový odev ako kroj, ale je to už viac mestský štýl. A napríklad najvýchodnejšie, čo máme, sú vlastne Podkarpatská Rus a zrovna tam je tá parta urobená na spôsob venca z brmbolcov. Tie kvety sú vlastne ako keby z brmbolcov, ladené do červená a žltá. A doposiaľ sa nám nepodarilo zistiť, z akej obce alebo z akej časti aspoň je táto parta, pretože pri výskume tam nebolo popísaný vlastne nebola popísaná ani obec, ani kraj. Tento výskum bol robený v 70. rokoch vlastne Maticou Slovenskou a nejak ten detail, ten najhlavnejší sa nejak nenašiel a ani oni nám nevedia povedať, že skade. Takže možno, ak nám niekto stade to pomôže, budeme veľmi radi, keď to uvidí túto vlastne reláciu. Uh-huh. Práve tento obraz, toto nad vami. Áno, tento obraz vlastne. Podkarpatská Rus. Keďže sa nachádzame v regióne Zemplína, vidíme aj podľa tejto mapy, že tu nás sa podarilo tých part asi objaviť najmenej. Je to preto, že ich tu nemáme, alebo sa ešte hľadajú? A týmto možno, že môžeme aj vyzvať. Party stále hľadáme a z Horného Zemplína sme zatiaľ nenašli, oslovili sme už veľa ľudí, či folklórne súbory, skupiny, osvetové centra, rôzne vlastne inštitúcie kultúrne, alebo skanzeny. A ja si myslím, že tie party sú tu, len ešte sa neobjavili tak, ako to bolo doposiaľ niekedy, napríklad aj na Gemery, je len, akože máme zaznamenanú jednu, ale určite sú tam aj viac, takže ja verím, že nájdeme, že sa nám ešte podarí a že aj týmto sa niekto ozve. Nemusí to byť konkrétne, že nám donesie pár, tu stačí nejakú dobovú fotografiu alebo fotografiu proste mamky, babky, starke. Ja my už podľa nej sa pokúsime spraviť rekonštrukciu, už to bude predsa jednoduchšie, že aspoň sa budeme vedieť odpichnúť od niečoho. Takže aj to je dosť dôležité. Vieme, že tá predpríprava na príchod výstavy v Sobranciach mala tiež nejaký svoj sled a snažili sme sa aj my nejakou partou prispieť do tohto projektu, tak ako to bolo. Áno, takže slovo dalo slovo a my sme sa vlastne dohodli, že tá
výstava Party v 21. storočí príde do Sobraniec. Uh-huh. No a nakoľko sme komunikovali intenzívne, tak s Ľubom vlastne sme urobili takú predprípravu. To znamená, tým, že vlastne Katka dala avízo, že tých part zo Zemplína je málo, tak sme vymysleli pre celý náš región, ale nie len vlastne Sobrance a Sobranský, ale aj pomocou televízie, to znamená aj pomocou vás sme to dali to echo ďalším, aby prispeli k tomu, keď majú doma partu, alebo keď poznajú niekoho, kto má, tak aby sme vlastne, aby sa prihlásili k nám a my vlastne s tou partou, to môžeš vlastne doplniť, Ľubo, aj ty, že vlastne sme chceli urobiť takýto obraz aj s tou Zemplínskou, ak by vlastne mala ten, ak by splňala vlastne všetky tie parametre, ktoré boli požadované. My sme chceli urobiť vlastne krst toho obrazu nového tu práve Sobrancia, ale bohužiaľ sa nepodarilo nájsť autentickú historickú partu. Objavili sa, myslím, tri štilizované kúsky, takže aspoň malá iskrička, ale hľadáme ďalej. Čiže je niečo, čo tá parta musí spĺňať, aby bola zaradená do toho projektu, aby bola autentická? Musíme ju mať doloženú vlastne aspoň jednou dobovou fotografiou minimálne, alebo aspoň niekým, že kto nám na isto potvrdí, že áno, tak toto vyzeralo, tak toto bolo. A proste my sa snažíme nájsť tie najstaršie kúsky, čiže najstaršiu napríklad máme 108-ročnú partu. Uh-huh. Dobre, máme aj mladšie, najmladšia má nejaké 3 roky, ale musí proste byť vlastne doložená niečím, nejakú informáciu, či už v knižnej publikácii, fotografiou alebo niečím musí byť doložená. Uh-huh. Návštevníci na výstave vidia už finálny, hotový, krásny umelecký obraz, ale aká bola cesta k tomu, aby to takto na tej výstave vyzeralo? Takže cesta jedného obrazu k takémuto finálnemu stvárneniu je naozaj dlhá, čo si možno veľa ľudí ani nevie predstaviť, možno to ani nevedia uvedomiť, pretože všetko to začína práve tým etnologickým výskumom, ktorý naozaj niekedy trvá veľmi veľa, veľmi dlho. Čiže ak by sme to vedeli takto povedať, tak vlastne celá tá genéza toho obrazu začína tým etnologickým výskumom. Potom, keď už etnologom sa podarí túto partu vypatrať, doniesť alebo dohodnúť tých ľudí priamo na fotenie, tak v podstate prídu na fotenie. My musíme dohodnúť kompletne celý tím, čo je vždycky okolo 10 ľudí, ktorí sú vlastne pri fotení, ktorí dohliadajú na fotenie, aby to bolo správne, aby tá modelka bola správne zakrojená, aby tú partu mala správne na sebe. Potom sú tam facepainteri, ktorí vlastne robia práve tieto krásne ornamenty na tvár, z ktorých vlastne oni čerpajú práve z toho, či už kroja, alebo z tej dediny, alebo z tej obce. V podstate vždycky tie ornamenty musia pasovať. Tieto ornamenty im samozrejme dodávajú naši etnológovia. Mm-hmm. Oni si musia predtým ešte urobiť taký náčrt, hej? Viacero náčrtov, ako sa vlastne ten facepainting dá, alebo bude dávať na tvár. Potom my sa vlastne zhodneme všetci, čo sme tam, príde taká tá rada naša. Potom sa vlastne dohodneme, ktorá maľba pôjde na tvár. A potom už sa dáva maľba na tvár. Potom my s Ľubošom vlastne robíme finálnu fotku. Ešte, ale aby som povedala, pred tú finálnou fotkou robíme práve dokumentačné fotografie. Ešte bez tej maľby na tvár, čiže správne sa ukrojí každá jedna modelka, dá sa správne tá parta. My si ju odfotíme zo všetkých strán naozaj, aby sme to mali aj my zdokumentované aj do budúcna. A potom v podstate už ide to hlavné fotenie a po fotení už to ide potom vlastne táto fotografia, ktorá sa vytlačí na plátno, už sa dá maliarke a ona už domalúvava každý jeden obraz. Ešte aby som možno spomenula, tak do nášho tímu, alebo náš tím tvorí viacero ľudí. Mm-hmm. Okrem nás troch, teda samozrejme máme dvoch facepainterov, je to Andrejka Lubocká a facepainter a aj etnolog Patrik Rago, ktorý nám veľakrát aj pomáha. Dokonca sa mu aj podarilo zrekonštruovať jednu partu, čo je úžasné. Jednu alebo dve? O, dve. Dve už. Dve. Dobre, takže už dve. A potom máme vlastne v týme maliarku Sara Havny. Uh-huh. A i keď možno jej meno znie tak trošku zahranične, ale je to Slovenka. Slovenka ako repa. A teraz úplne na novo sme ešte prijali do týmu ďalšiu novú maliarku, ktorá má zase úplne nový iný štýl, ktorý vlastne budú môcť vidieť ľudia prvýkrát na našej výstave v Bratislave, v Klariskách, až v auguste. Tam predstavíme jej prvých 6 nových obrazov, čiže vlastne Ivanka Mintalová je ďalším členom nášho týmu. Mm-hmm.
Holandské ženy sú všeobecne krásne, ale tie party možno ešte viac vyzdvihli, počiarkli ich krásu. Tak ako reagovali dievčatá a ako sa vyberali tie, ktoré sú zachytené vlastne s tými partami na tých fotografiách? Tak my sme vyberali dievčatá, s ktorými sme predtým už fotili. Dobre sa nám s nimi pracovalo. My sme chceli totižto zachytiť takúto vážnosť chvíle, ktorú sme našli v tých dobových fotkách, ktoré nám donesli etnologovia. A v každej tej fotke, naozaj dostali sme cez niekoľko stovák fotiek a sme tam našli vždy nejaké také spoločné výrazy, ja neviem, taká od hámblivosti cez smútok až po takú clivosť, až po možno strach v očiach. A bolo to také veľmi expresívne a toto sme chceli vlastne v tých našich obrazoch zanechať. Preto sme si aj starostlivo vyberali dievčatá, s ktorými naozaj sme vedeli, že to bude hneď, ako sa povie, na prvú. Takže to bola vlastne taká prvá myšlienka, že ako vyberať. Potom vlastne do toho nám vstúpili etnologovia. My sme si urobili najprv nejaký zoznam, bolo nejakých 50 žien a potom vlastne polovicu sme museli vyškrtať, lebo krátke do party môžeme dať iba mladé, slobodné, bezdetné ženy. Uh-huh. Takže vlastne tým pádom hneď nejaké polovica rozvedené. Áno, polovica zoznamu preč, presne. Takže to bola taká druhý bod. Možno tretí. Chceli sme tam dať všetko ako keby pekné Slovenky. Takže aj to bolo možno také, že Nebolo ťažké nájsť. Nebolo to ťažké, ale ťažké bolo to, že aby neboli všetky, ako keby, nechceli sme dať, že len taká ako typický slovanská krása, hej, že proste jeden ako keby model, taký nejaký prototyp krásnej ženy, tak sme sa snažili hľadať aj rôzne tváre typovo. Takže aj toto bolo také, že zladiť ich potom s tými partami, hej, aby im sedeli potom s ornamentmi, tak toto bola dosť taká náročná úloha. V jeden deň sme napríklad fotili aj tri ženy, tak ešte to aj zosúladiť s tým, ako vlastne tí ľudia mohli prísť, ako vlastne sa tie party podarili zohnať, doladiť na ten jeden termín, tak to bolo také asi najnáročnejšie. Ako možno na tú spoluprácu zareagovali práve tie mladé, krásne, bezdetné, slobodné ženy, ktoré prišli na fotenie tých pár. Vieme, že medzi nimi teda nie sú len modelky, ale že sú to dievčatá rôznych profesí. Takže ako sa s nimi spolupracovalo? Tak ako kolega Lubko povedal, tak my sme s väčšinou tých dievčat už predtým fotili, čiže naozaj sme aj vedeli, do čoho ideme. Aj myslím si, že aj oni vedeli, do čoho idú s nami. A v podstate celé to fotenie, celá tá vlastne čerešnička, čo už vidíte na týchto obrazoch, tak to už trvá naozaj že chvíľku. Tá príprava je naozaj dosť taká dlhá. Čiže ako kým sa dostaneme reálne k tej finálnej fotografii, tak to trvá aj 4-5 hodín. Hej? Že od toho prvotného fotenia až po vlastne cestu maľbu na tvár, až po toto finálne fotenie. A myslím si, že každá jedna dievčina, ktorá je na obraze, tak sa cítila, aspoň podľa toho, čo nám hovorili, tak sa cítila naozaj, že výnimočne, nakoľko kedy predtým mali tie kočky na sebe partu. No nikdy. Každá ju mala prvýkrát na sebe, čiže naozaj sa cítili ako také nevesty. A fakt si to užívali. Aj to fotenie, každá sa chcela hneď fotiť, všetko chcela. Môžem to dať na internet a tak hneď sme každé ešte pred fotením zobrali telefón. A ešte keď si chcela urobiť nejaké fotografie, že do mobilu, tak reku sme jej povedali, dobre, urob si, ale nemôžeš ich dávať von, pretože naozaj chceli sme to totálne utajiť. V úplnej tichosti sme si na tomto projekte pracovali 2,5 roka a po 2,5 roku sme vlastne každej dievčine dovolili aj si dať už von fotky a tak niektoré už dokonca aj zabudli, že s nami fotili. To bolo také najvtipnejšie, lebo veľa dievčat fakt čakalo 2,5 roka na to, kým tento projekt pôjde von. Že sa uvideli na obraze potom. Áno. A to bolo také krásne, lebo práve na našej prvej vernisáži tam boli takmer všetky dievčatá z obrazov. Mali sme tam vlastne 33 obrazov, čiže takmer všetky dievčatá tam aj prišli. A keď sa videli, tak tie ich pohľady, že wow, to som ja. Takže to bolo také fakt, že krásne. My sme ich mali ešte zakryté vlastne plachtou, tie obrazy, ale taká polopriesvitná, takže oni chodili a nakúkali. Každá si to odhala. Dobre, spomenuli sme, že tá výstava už navštívila viacero nielen slovenských, ale aj zahraničných miest svetových metropol, tak kde všade sa nám z tohto výstavu už podarilo predstaviť? Tak boli sme, myslím, v 8 alebo 9 krajinách. Ako začalo to celé v Bruseli,
Potom sme pokračovali, druhá výstava bola myslím, že vo Viedni. Bratislava. Ak rátam zahraničie, aha, na Slovensku sme mali veľmi veľa výstav už, ale v zahraničí, tak Brusel, Viedeň, Praha, Brno, potom sme boli dvakrát v Otave, dvakrát v New Yorku, vo Washingtone sme vystavovali, v Južnej Koreji sme boli v rámci olympijských hier v Slovenskom olympijskom dome, v Berlíne sme boli naposledy a teraz sa chystáme do Moskvy, teraz najbližšie pondelok. Východné turné. Po Moskve sa... hneď Moskva. Áno, a po Moskve sa ešte vraciame do Kešmarku. Uh-huh. A pred sobrancami bol Prešov. Prešov, hej. Aké sú tie reakcie na tie výstavy v zahraničí? Poznajú tam túto partu? V zahraničí oni celkovo veľmi pozitívne reagujú, pretože niektoré tie obrazy sa im veľmi podobajú. Proste oni, každý, keď sa pred človek obraz postaví, tak každý si tam nájde to svoje, každý tam vidí to, čo chce. Musí sa nad tým obrazom zamyslieť, musí začať chápať tie súvislosti, čiže my tých ľudí aj kvázi učíme chápať tie súvislosti. Častokrát ich oslovia už len tie dievčatá. Mm-hmm. Potom ich oslovia tie party. Samozrejme, nielen na Slovensku máme party, sú vlastne rozšírené u väčšiny Slovanov, čiže aj v Poľsku, v Čechách, aj na Ukrajine vlastne kúsok. Takže nielen ako, že my ich máme tie party, ale sú rozšírené. A či ich poznajú? No vlastne v zahraničí, keď sme sa stretli s zahraničnými Slovákmi, tak oni boli veľmi nadšení, že sme im priniesli ten kúsok domoviny tam. Čiže oni sa veľmi tešili. A celkovo návštevníci tých zahraničných výstav boli ako milo prekvapení, že takú rozmanitosť na Slovensku máme, že nečakali. Častokrát nevedia ani, kde to Slovensko je. Čiže keď sa im snažíme povedať vysvetliť, že kde sme, tak im povieme, že sme pri Nemecku a už vedia potom. Je zbytočné im hovoriť, že pri nás je Rakúsko alebo proste Poľsko, oni vôbec to malinko ľudí vedia. A ešte poznajú akože Československo, tak ešte na to reflektujú občas. Aké boli možno reakcie v tej Koreji? Keď ste spomínali, že ste vystavovali aj tam? Tak tam boli tie reakcie naozaj také perfektné. To sme si naozaj užívali, pretože veľakrát, aj keď sme sa rozprávali s domácimi, ktorí vlastne prišli pozrieť naše obrazy do slovenského domu, tak oni nás vnímajú asi veľmi podobne. My sa im asi veľmi podobáme, pretože prvá otázka bola, a to je tá istá dievčina na každom obraze? A my, že nie, to je na každom obraze iná dievčina. A to vy máte toľko pekných dievčat na Slovensku, akože, no ešte viacej. Takže to bolo také zlaté a im sa to veľmi páčilo, pretože oni majú takisto svoj kultúrny, tak ako kroj, alebo to ich vlastne to kultúrne oblečenie. Takže to nám hneď oni zase ukazovali, hneď googlili, že pozrite sa, my máme zase toto. Uh-huh. Takže tak sme si tak pekne porovnávali aj všetko. A bolo to naozaj pekné a myslím si, že im sa to veľmi páčilo, že bolo to pre nich veľmi blízke. Dokonca nás aj volali naspäť, že aby sme tam urobili samostatnú výstavu. Takže uvidíme možno, že do budúcna opäť pocestujeme do Južnej Korei. Pre nich je to veľmi pútavé, lebo vlastne všetky tie ich kroje sú strašne farebné. Uh-huh. Tá rôznorodosť je tam a ornamentálne. Veľa tých ornamentov je aj spoločných s nami. Uh-huh. Že vlastne také tie kvetinové motívy, hlavne rúža, tam bola úplne všade. Takže naozaj sa im páčilo. Taký najobľúbenejší obraz, myslím, že Rejdová. Uh-huh. Tak z toho tam úplne všetci sa tam fotili od úplne maličkých Korejčanov, čo tam vtedy boli vlastne na otvorení toho domu v tých kimonách. Tak až po naozaj dospelí. Úžasné. Rošajová vila, kde momentálne táto výstava prebieha, už hostila množstvo rôznych výstav. Aké boli reakcie na túto netradičnú a typickú výstavu, lebo výstava takéhoto druhu ešte u nás nebola? Áno, tak Rošajová vila, vieme my Sobrančania, že funguje už tretí rok a počas tých troch rokov sa vlastne zozbieralo 28 členov, 28 výstav, ktoré zaznamenali vlastne hlavne rodákov alebo tých, ktorí žijú v Sobranciach alebo tých, ktorí vlastne sa narodili niekde inde, ale už sú tu v Sobranciach. Mm-hmm. A toto je jedna z prvých výstav, ktorou sme vlastne chceli osloviť všetky generácie. Viete, niekedy je to tak, že ten folklór sa spája vlastne s tou staršou generáciou. Hej. A ja musím povedať, že naozaj sme boli veľmi milo prekvapení pri otvorení výstavy, pretože tam boli všetky generácie. A každá jedna generácia sa tam našla. A to je na tejto výstave to úžasné, pretože oslovili sme vlastne tak, ako aj vy, folklórne skupiny, ľudí, ktorí majú blízko vlastne k nášmu mestu, k Ukraju. A boli vlastne touto výstavou jednak očarení,
ale boli aj veľmi potešení, že vedenie mesta Sobrance a vlastne vôbec celé mesto žije týmto folklórom a chcú, aby takéto výstavy vlastne boli v Sobranciach. Uh-huh. To otvorenie výstavy už máme za sebou, ale povedzme ešte raz pozvánku aj pre divákov, ktorých sme veríme aj navnadili touto našou diskusiou, že kde prebieha, dokedy prebieha, v akých časoch, termínoch si ju aj počas leta môžu pozrieť. Áno, takže vlastne touto výstavou sme odštartovali kultúrne leto v Rušajovej vile a každý, kto má záujem, kto sa chce pozrieť a potešiť, tak môže to stihnúť do 4. augusta. A my sme sa vlastne dohodli s Katkou a Zuzankou a s Ľubom, že toho 4. augusta to bude deň, ten váš autorský. To znamená, že aj počas posledného dňa môžu prísť vlastne návštevníci, pretože vtedy budú mať ten priamy kontakt s autormi a môžu sa pýtať. A je to ešte jeden taký bombónik, ale to by som nechala na Katku, aby povedala, čo sme vlastne vymysleli, akú súťaž. Takže pre návštevníkov našej výstavy sme vymysleli súťaž. Bude vlastne hlasovacia schránka, do ktorej budú vhadzovať svoje vlastne názory, respektíve ktorý obraz sa ich najviac zaujal, ktorý sa im páči, aj s osobnými údajami. A 4.8., keď prídeme, tak sa vyžrebujú traja vlastne tí návštevníci a tí získajú od nás vlastne takúto. To prvá cena bude vlastne táto mapa z dokumentovaných part. A druhá cena bude naše CDčko. My sme si totiž to pripravili k výstave a je vlastne hudobný sprievodný program, ktorý je tak ako naša výstava kombináciou moderného, súčasného vlastne s históriou, s tradíciou, kde môžete nájsť väčšinou ľubosné, svadobné, predsvadobné piesne zamerané na vlastne k tým partám, k tej tematike. Uh-huh. No a tretie miesto vlastne bude potom tričko, ktoré získajú od nás ako darček. Uh-huh. Výstava je teda veľmi úspešná, nielen celoslovenská, ale môžeme povedať, že aj svetovo. Rozmýšľali ste možno už do budúcnosti na nejakom inom spoločnom podobnom projekte, kde by ste zachytili nejakú tú tradíciu, ale iný prvok ako partu podobným spôsobom? Je už nejaká to taká myšlienka? Podľa úsmevom vidím, že neprezradíme. Tak ako ďakujeme našej hovorkyni. Ale som ako povedala, že vlastne 2,5 roka sme to v tichosti všetko robili. A teraz máme viacero plánov, uh-huh, na ktorých už aj v tichosti pracujeme. Takže ľudia sa môžu nechať prekvapiť. Možno nemusíme prezradiť konkrétne, že čo, ale teda je ambícia niečo podobné ešte. Ano. Ešte urobiť. Ja by som možno ešte len tento projekt vlastne pokračuje ďalej. Áno. Hľadáme nové party, fotíme nové obrazy, hlásia sa nám dievčatá, ktoré chcú byť na obrazoch, nielen zo Slovenska, ale napríklad teraz jeden obraz išiel do New Yorku. Vlastne, takže snažíme sa aj jednak hľadať tie party, ale aj rozširovať vlastne tú našu umeleckú zbierku. Mhm. Viem povedať nejaké aktuálne číslo, koľko je tých part, ktoré sa podarilo zmapovať zatiaľ? Mm-hmm. Áno, zatiaľ sa nám podarilo zmapovať 45 vlastne part. Z každého regiónu by sme boli radi do budúcna, keby boli aspoň 3 zaznamenané. Nie všade je to možné, nie všade sa to dá, ale určite ešte niečo vymyslíme. Mm-hmm. A v rámci tohto svojho pobytu u nás v regióne Zemplína ste stihli určite navštíviť aj nejaké naše miesta, tak možno taká záverečná otázka, spoločná doplená, ako sa vám v tomto regióne páči a čo všetko ste tu mali možnosť vidieť? No, ja by som to zhrnula asi tak, že práve vďaka Majke Kasičovej sa tu naozaj cítime ako doma a fakt je to či už aj okolie ľudia, celkovo prístup perfektné. Naozaj. Ako nemôžeme povedať jedného zlého, krivého slova, fakt perfektné. Vo všetkom asi. Sme prvýkrát na Zemplíne a sme uchvátení. Akože ja som sa vždycky tešila. Som bola zvedavá, že ako vyzerá tá zemplínska šívava. Napríklad boli sme sa pozrieť na tom Moravskom oku. Uh-huh. Pani Kasičová nám ukázala vlastne sobranské kúpele, nádherné miesta. Že už sa sem teším 4.8. Beňatina, Týbava, mňa sa veľmi páčila. Hey. To ste mali nejakú ochutnávku vín? No, ešte dáme dneska, nie? Tak musíme zhradovať. Postupne dávkujeme. A ja musím vlastne povedať to, že niekedy je to tak, keď príde návšteva, viete, akože také stuhnuté chrpy. Formálne. A teraz také áno, ukazujeme a toto, páči sa, áno. Ale tak fantasticky, ako reagujú oni. A musím povedať, že Zuzka má veľkú ambíciu. Mne sa tu tak páči, že ona by tu mala áno. A viete, Lenka, čo? Podohovastý domček s gánkom.
Je fascinovaná akože tými našimi, takisto Katarínka vlastne, viete, tak vám poviem, tým, že sme vlastne chodili po tých našich dedinkách, ja ako domáci niekedy si ani neuvedomujem, že aké je to pekné. A títo traja ľudia mi to pripomenuli, aké je to tu krásne. Takže nie je poďakovanie len takto, ale je obojstranné. Veľmi sa tešíme. A táto výstava vlastne, mali sme vlastne to otvorenie vo štvrtok, tak naozaj tie reakcie ľudí, kedy mávame vlastne výstavy Rušajovej vile, ale to prídu, pozrú si, niekedy prehodia slovko dve, ale teraz to bolo živé. Teraz to bolo absolútne kontaktné. Pýtali sa. Teraz sme nemuseli vlastne, že choďte sa opýtať alebo niečo. Teraz to bolo absolútne, hej, absolútne spontánne. Dokonca sme chvíľami nemohli dostať autorov. Zuzku, Katku a Ľuba, že niekde, že poďme sa odfotiť, pretože v kuse vlastne rozprávali s ľuďmi a ľudia sa pýtali. A to je to úžasné na tom. Takže naozaj každý, kto môže do 4. augusta využite túto možnosť, túto fakt vidieť túto jedinečnú výstavu, lebo sa to oplatí. Milí diváci, veríme, že sme vás aj touto reláciou podnietili k osobnej návšteve výstavy Party v 21. storočí, ktorá aktuálne prebieha na Zemplíne v Rušajovej vile v Sobranciach, a to až do 4. augusta. Našimi hostiami v štúdiu televízie Zemplín boli etnologička Katka Chabrečeková, fotografka Zuzana Senašiová, fotograf Ľubomír Sabo a za mesto Sobrance Marienka Kasičová. Ďakujeme vám za vašu návštevu u nás v štúdiu, za to, že ste si našli čas, veľmi sa tešíme. Už a vám zo štúdia televízie Zemplín prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.